jebačka Poliando, šťouchanec dlouhá noc. Servis, zdravia z Debris Servis Ferdis. a vítajte pri ďalšom parte Outlastu. Pohodlne sa usaďte, dnes to vediem ja a preto zahrám hovno a budem sa báť jak malý. Takže pokračujeme, kde sme skončili minule. Dúfam, že sa vám prvá hra páčila, lebo to som hral ja. Geniálne som to prešiel ako nič. Ja to zase neprejdem, tam je zase autista. Dobre. A prišli sme stadiaľto zo spodu, takže môžeme ísť Poď pokúkať. asi tam, do tej chlebičky. Ja ísť zase do toho fajnšmekru. Asi nemusím prebiehať ani tie miestnosti predtým. Ale popravde sa mi sa fakt nechce ísť. Tu na tomto tetkovi, hej. Toto bude fajnškrest. Všetko porozbijané, čím dávaš? Či mám? Levím. Dobre. Facebookaris. Oh shit. Áno, v pohode. Ježiš, zasa to seká do keľu. Prepáčte, on to zvykne trocha. Bez sekania to nie je hra, proste. Presne to si vidíme. No takže nás typ, což uspal. Wow, Fuj, aký šeredný. pekný je náhodou, ja by som si dal povedať. Etela. Á, zachránci! Ištvan či Etela? Etela. Či ja viem. Etela. Etela? Ja, budeme ho nazývať Etela, je to proste Etela. A už lietajú. Komu party hard? Čistá Etela, však vidíš. Aj cítim. Uvidíme, kam nás to teraz hodí. Ak bude to, čo si myslím, že bude. Táva, toto je remix. Dobre, dosť. Penny a penis. A Prečo prší? láska. Venujeme sa hre. Dáš nám dobrú atmosféru. Čo sa to načíta? What the fuck? Nadrogovaný. Kde sme boli? Á, to sme v tom väzení. Oh shit. Čo mám oblečené? Aspoň ma presliekli, dúfam. Pížamko. Obšťatý, obsratý celý, by som tam nechcel behať. Bratislavy, ne. Ale nemá nič proti Bratislavčanom. Bratislavu mám rád. Len tak, chápeš, rimovalo sa to. Ako kurací perkot. Rest in peace. Dobre. Oddychuj v čom Čiže miery? Či v pokoji? vidíme, že sme veľmi zbožný a nábožný človek, aj keď to som asi nekreslil, keď som sa teraz prebral. Dobre, bol tam nejaký notebook, som postrehol. Tak, dobrú noc, lúčime sa s vami. Druhý časť Outlastu je ukončený. What the fuck? A Normálne dobre, bol nie. tam na beni. Čo si jak? Idem do nich. Jak sa vylieza? Však normálne vyleze ľavou, onou šipečkou. Stylovou. Zostane nevyliezol. Krištof, otvor ma. Díky. Tam vie, to sú elektrické A, automatické ide tu. otváranie dverí. Dobre, vzťahy susedské. Ukľudni sa, ty vandrak. No. Nečo. Skoč. Fesa hra na pana. Hej, hra Predložka frajera. trčí z banána. A ako dá sa, no. Tierus. Aj. Ako Tierus? Ó, ty Oh kokos. shit. Komu ty má epileptický záchvat. Evžen pred koškami. Pohode. Dúfam, že ťa vidieť. Je ťa vidieť. Dúfam. No, dobré, pekný. Môžeme ísť ďalej. Máme tu storičku. Dá. Dačo s mačkou. Dal by som si Tak sa mačičko, k nemu hore, skladám. zoofils proste. Tak to nechcú. Fuj. Bola si tá mačka. On rozondial mačku, ty mačkofil. Hambi sa. Tam zostaň v kute a ťahaj. Hlavne, že je šťastný a mastný. To sú za trolovia. Ty cikuli. Jak kamerujem. Približ to. A však pohode, ty kokos more, ten by mohol ísť ako za Gigola, pohode, bez problémov. Ale nevieš. to je Outlast či Pornhouse? Však som ti vravil, že všetci majú vajce. Pozri sa, ako beže. Sú to... Čo? Sú to skinheadi.
Asi ma chcú zabiť, ale vravia, že trošku neskôr. On chce môj jazyk a niečo They are yours. Kriegsmarine Keskeres. Oni sú naši? Aha. S tými klobasami asi nebudú naši. A to oni hovorili. My sme klub málo klobasníkov. No. A tento vyzerá byť priateľský, pohode. Ono vyzerám ako keby som videl oného ducha. Ty si čo? Vychytal si. Ty si či? On má vagínu? Musíme Ty kokos, jemu dokumentovať. normálne od... Koho bijú? Tam, napravo. To ten dekel. On do koho zbil? Nie, pozri na hlavu. Si to treska o stenu asi. No ty si kripela, ja chcem. Počkaj, pozeraj sa na ňo. Ja chcem sa na ňu pozerať. Bá, ako si bucha hlavu o stenu. O tom by som natočil vlog. Ozaj. Bam, čaute, trieskame hlavy. BAM! Bum. Docela rany. Mi to pripomína ako lúskanie orechov, chápeš? Dobre, tak poďme do nejakých oných dverí, okrem týchto, lebo tie sú Jak sa dáva Night Vision? F. Dobre. Páska. Do riti zas som sa schoval. Budem nejaký podpostielový agent kanálový. Tam do nejakých zasvietených. Nemiem. Tmavé kašly. Tmavé sa mi nepáči. Dobre, to na nič ani. Počkaj, kam mám ísť? Však to Do nejakej onej, svícenej. Do svícenej? Však tak mal som ísť dolu, nie? Tam. Nie. Left side. Ježiš. Nie sú. Aha. Serus! Ten točí vlog, nehaja. No ale to je logista, tak ja som megusta. Alebo sem. Nice. Oh, Ja to- džuzna. Zatvor zase oči. Sleep no more. Jak zatváram? Nedá sa. Mariti. Tak asi na to, no poďme. Nechajte ma. Doprava či doľava asi? Asi Tam, to. no. Zapínam a vypínam tú kameru, jak Tam to retardovaný. preskačeš. No. Slíp. Ty kokos. Ty žid! Jebačka Poliando, šťouchanec dlouhá noc. Jebačku dal bych si od jara do Vánoc. Cerečky svině sú, chlapce provokujú. Nabídneš jebačku, oni ťa fakujú. Homokolada. Ty kokos, jak som seholek. Ale ja som chorý, áno. Ja sick. Samozrejme, a ty si čo ty kriplofil? Ó, ňamka! Nekrofila. Toto je taký púznofil. Ešte aj bez hlavy ho dával. Skoro som sa posral. Jak hej? Hey you. No, Hey you. Oh, aj. ty si debil. Ty si fakt idiot. Ja si myslel, že si niekto iný. Postavu má peknú, ale je to debil, tak čo som? Postav ma pekne. Materky nepodávajú. Dávajú mi materky. Ako vážne tu mám behať sám, hej? Otvorené dvere. Nie, veď ja som tu s tebou. Môžem si tiež zabehnúť. To nechceš. No, pohode, vyskajte si, čo to dá. Ale no, tak, ako fakt bez bat... Tu bol ten retard! A už nie. No nespadni dole. Nechyť ma z boku. To je hlavotl. Ty si debil fest, kamo. Nepôjde hen tam, či kde ide? Kaši na ne. Leave me alone, on chce byť forever mal. Vieš čo tu bolo, že? Nie. Presne tam. Ja, tam boli tí dvaja homoklad. A kde sú? Ty kokos. Radšej by som sa tam pozeral. Skáče tam? Good. No, takže máme nasledovať krv. Tá nám akože ukáže cestu. Ďalšie pagery. Ja sa bojím. Na žití. Adolf Hitler útočí! Puste plyn! Plynovia!
Židia, netlačte Ju. sa, plynu je Hej, dosť. Ju, Fuj. Ju? skús pozrieť tam po tie schodíky. Bango rozchody. Oh, je tam, yeah, je tam. fucku me. Bingo! Bringo. Brinzové hĺbky. Máme 6 bateriek, sme na tom dobre. Mám nápad, ty budeš zbierať baterky a ich budem míňať. Nie. Dobre. Počkaj. Mám pocit, že sa to viacej seká s tou kamerou. Tak to čo, nemám vlogovať, či čo? Čo, kto je za mnou? Kto je za mnou? Pohodís. Sledujeme onú To krvičku. není pohodís. Down the drain. Down the drain. Zafetí. Tu ten oný, tu tam chamon. Mu tam chracom. Dobre, kaši na ňa. Ja chcem natočiť vlog s ním. Plus. Čo robím, kurva, do prčic. Jakože to otvíra. Je. Dobre, tak si to pozrite, aby ste neboli smutní. Dobre, nič tu není. Down the drain. Tak idem do diery. Tam je otvorené, takže tam istou cesta nevidia. Dobre, tu som bol... Poď parkour. Zase táto? Počkaj, ale tam je otvorené, aj tu je otvorené. Tak choď do parkouru. Toto vyzerá smrtonosne. Sa dá čo bije. Oh Oh shit. fuck me! Fight! To je oný policajt. Oh yeah! To je dobrý policajt. Už není policajt. Toto ešte normálne žili aj ľudia. Serus. A neviem, tak vyzerá celkom pohode. Až na tie zubky. Ktoré nemá? No, protézu či ortézu či čo to je. Okrestún. Tam sú dvere otvorené. Tak potom, tam bude určite baterka. Ale on chce, aby som zostal brunet. Nie, v pohode. Dobre, v pohode. Máš byť ticho. A keď začnem vreskať, tak čo, ma utlučuješ tým dildom? Mhm. Good idea. Ja to není Poličky. fér. Aha, tam. Job. Dobre, takže tu nič nie, môžeme ísť naspäť. Veď on. Dobre. Dobrý. Dobre. Noha tu není, čo nevidíš? Koho? Nohu? Ender braterku. Á. To by bol lak 2 na zemi nájsť. Serus, Ivan. Radšej sa mu budeme vyhýbať. Ištvan Habodas. Hasičák. Pobeží za mnou. Pohode. Asi ťa má rád. Tierus. Počkaj. Nie! Choď úplne tam, kde si bol na začiatku. Parkour! Ty motherfucker. Zatváraj za sebou. Skrinky. Hitler tu bol. Asi som sa posral. Dám ho do vlogu. Ale ten je v pohode. Chodoriti. Opovaž sa. Kam išiel? Do dverí už? Nie. Či je tam pri tom pikažrutovi? V tej klietke? Ja, tam je jeden ten žrutok pikriksín. Môžem výjsť? Ešte ho počuť? Ešte počuť oné kroky? Dobre, no, skús. Enjoy swimming. Jordan. Well done. Ale ja sa tam chcem vrátiť do tej miestnosti. No tak poď. Ja sa tam vrátim. Poď, veď... Chudák, Pozri, pozri že sa. on šiel batteries. Keď ďalšie vyvalené dvere, kurva, kto to má platiť?
Chcel si povedať kurňa, že? No, kurník, šopa. Holblukník. Holuby. Holuby. Holbu. Do Kauflandu. Dobre, no. Takže ja tam musím ísť aj tak. Ale však to je v pohode, vieš. On má asi pásku, si šiel na kavičku. Down the crane. Surround the brain. Tento ešte nemá pase. Ja ho mohol zbiť, kurňa, keď už má takú náladu. Však on tu vrieskal na mňa. Ozaj. I'd like you to stay. Dobre, Nie. už Krista. Však si ticho, no. Že to Si nebude. za sebou zatvor. Ty kokos teraz za dverami, kebyže. Nevydrvel. Toto mám Tlačítko! Pozri sa, baterky neproti. Skrinky? Tam potom, asi. Alebo či? Otvoril som dvere. Kamery. A neviem, či tam máš ísť. Myslíš, že hej? Počuješ tú hudbu? Enjoy. Smiem? Ide sem? Prebij si Jerko. Aha. Ahoj. No, vidíš. Ešte netreba, To je- ešte tam kusok To je. je ten s bezbalkou, čo tam stál. Bajsbelkou? Baterka. Nevadí. Ťahaj. Otvoril skrinku vedľa mňa. Čo slippery? Čo to je? Čo? Čo to je slippery? Že, neviem, nejaký ten oný. No, presne. No, Ja som si to myslel. Ozaj, veď, to sa ti otvoril ten. Asi musíš naspäť. No, čo to si šikol. vyťahol. A musím tady prejsť, čo? Aha. Kto bucha? Ucikej. Keď to vyrazí. Prebení, poď! Úplne quickly. Ale vyzerá to, že za tebou nebude. Eldra Hitler! Zase, super. Plynu dosť, vravím židli, ja Hej, Ju. neplatím sa. Dobre, takže máš nasledovať onú krv, hej. No, mám nakredovať onu To sa slovo. dá otvoriť? Dá. Si ťažko pás. Dá sa, jasné. Tak ako dá sa. Aha, to... Vy, pošuci, ťahajte do ryti odo mňa. Počkaj, hej, si- Ja nejdem točiť tie cykle. Ale teraz. Yes. Zase môj jazyk, chod do ryti, nedám ti ho. Aha, však to sú oni. Ako vážne, hej. Počkaj. Tí security sa nedajú? Tak to skúsené preleasingovať. Toto je seriózne v ryti, ale to čo máte za sekačiky, ťahaj? Aké mám vlasy? Dildo. Ako ostrihaný podľa hrnca to není, ale je to ostrihaný podľa plitkého taniera. To je skinhead. Tých vlasov už moc není. Spacebar. A čo ak sa zdrbem? No tak toto je v ryti. Počkaj, nechoď. No však musím. Mám ísť doľava, ne? Dobrá. Nechoď ešte asi cez toto. Ale cez toto ani nemôžeš či. To je to ďalšie. To je Oni tam nie sú. Tu na nebudú. No tu nám musím vliesť. Nie, dúfam, že tam nebudú. Čo by to malo byť? Pohode. Počkaj, tu na... Určite. Piano, hip-hop. Piano, hip-hop. Má dosť sa to. Pillow. Crucial. Čo to je? Work of Corporation. Proste ten projekt Wallrider. Zase máš začať s tým Wallriderom, čo by sa to zapáčilo. Však to je ten projekt Wallrider. Ja To mám, tam písali. robiť projekt o drogách do školy. Projekt Drog Rider. Ty kokos, riadne dvere. Tak skús, ja neviem čo. No. No, je mi jasné, že musím ísť von a... Hej, tam do toho plynovej komory. Ja som proste musím ísť. Či? To je za... No tak tam sú šipky. Tak poď po krvi. Aj do tých dverí. Ako aj...
No tu sú sprchy. Hej, pojem do sprch, že ešte ma znasilnia. Si spadne mydlo. Hej, presne, keď mi spadne mydlo. Dám sa k čo, veď? Aha, potrebuje kľúče, takže asi idem ešte Ale tam to bolo, nie? Tam, Nebol tam kľúč. v tom security. Tam musí byť. Nebol tam kľúč. Ja aj tak po takto, no. Dobre, za chvíľu druhý part sa vám už končí. Ešte niečo odbehnem. Ty kokos hlava. Kde sú? Kde sú? Kde sú? Nikde je. Mám Ale ja som počul konkrétne. Tu na, tento. Dekel. Nemá dačo? Jasné. To je ten... Strašne. Pozri sa dole, že... Zbúra! V pohode, bez hlavy. Zbúra! Za Hitlera, no dobre, tak poďme tam. Podiel si to povedať. Už si mohli kúpiť nejaké farby, na čo všetko značiť krvou do keľu. Vytočne som potom dosratý z toho. Down the drain. Down the drain. Down the... Prečo sa v oči mať posratý, keď sa dá bežať? Lebo šavre sú to. Pohoď, kým nemáš mydlo, je to všetko v pohode. Dobre, tu je to A nice. ukladá sa to, fajn. Nevrieskajte. Ja nevidím nič cez tú onu Poď, nočnú. on je za tebou, tam. Aha, mám odísť cez šatne, hej. Sprchy. Sprchy. Okno. Doriti. Podíva, okienko. Doriti. Doriti. To sú nejaké... Ivanišet. Čo? Ja som sa posral toho závesu tam. A assholes. Just a moment. Wait. Čo? Nemám ísť, že? Dá, musíš. Na to si choď radšej tam. Dobre, už začínam byť moc priposratý, takže za chvíľu fakt končíme. Dobre, tu napohodí sa. A prečo je to také rozmazané cez tú víziu nočnú? Lebo je Big Tma, Big Bake. Big Tasty Faken. No, asi tu na nej je baterka, tak poď iba ešte tam. Ty kokos. Nice. Saving. Takže tu bude niečo zlé. No čo, ukončíme to? No asi by sme mohli, lebo už čas. Dobre, takže jeden part úspešný so mnou, v ďalšom parte sa zase vidíte s Frenčom a so mnou, s Ferdisom. Tak. Ferdi sa teší na to. Dobre, Takže no. Ďakujeme Idem za si zahrať. sledovačku. My ideme pretočiť už rovno asi aj tretí part. A tak. Dal som to celkom chillovo, takže pohodka. A to be continued. Servis. Tešte sa na ďalší diel. Servis. Bang.